CF Moto G2 1000 a prišla tu s problémom s predným diferákom a na tejto strane je ohnutá otoč. Na prednom diferáku je taký problém, že majiteľ sa bol niekde voziť a asi ako kolesa hrabali vo vzduchu a potom dopadli na zem a mali záber, tak roztrhlo normálne obal na diferáku. Takže idem si to rozobrať, idem si diferák vytiahnuť von a ideme sa tomu pozrieť na zúbok, že čo sa tam v tom diferáku udialo. Takže idem si to rozoberať. Diferák som si vyťahol, no a tu už hneď vidno, ako je tento dekel prasknutý. Takže idem si to teraz rozobrať, ideme skontrolovať, čo sa tam dúkať v tom udialo a uvidíme. Zatiaľ vyzerá byť poškodený len tento predný dekel, ináč všetko som skontroloval, to vyzerá byť v poriadku, čiže ak bude vnútro dobre, čo silne pochybujem, tak by sa vymenil iba dekel, ale nejdem predbiehať, idem si to rozobrať. No ja už som to rozobral. Toto nevešti nič dobré, no a tu hneď vidíme, že hruška je poškodená. Čiže ako to zabralo, tak to seklo. Tu naotrhlo 3 zuby, čiže toto je vybavené. Nič, idem si to porozoberať, idem všetko vyčistiť, lebo tie piliny budú určite aj tu dnu. Ono to neradilo ani uzavierku, ani nič, čiže aj toto tu budem musieť pozrieť, lebo toto je fajn. Ale skontrolujeme si to všetko, vyčistíme si to, skontrolujeme, no a uvidíme, čo bude všetko treba vymeniť. Ale vidíme hneď, že toto ozubenie a hruška bude musieť ísť určite nová. A ja už som dielni a dokončujeme resty z minulého roka, ktoré som tu mal a ktoré som nestihol pred prerábkou dielne ešte minulého roka v decembri. Čiže štvorkolka s rozpadnutým predným diferenciálom a ohnutým čapom. Čap máme tu a máme tu všetky veci nové do diferáku. Čiže ideme si tu prehodiť ložiska, gufera, toto veľké plenové koleso. Takisto si ideme prehodiť tesnenia, gufera, ložiska, poskladáme si to. Ja to už mám vyčistené, všetko mám pekne pripravené a idem sa pustiť do skladania. Tak, diferák máme zložený, vystredený dnu ako treba, takže ideme si ho nahodiť. Namenil sa tu na predný dekel, tento čo bol prasknutý. Tu máme také vystreďovacie podložky, ktoré idú do diferáka dnu. Menili sme si hrušku, ložisko, toto veľké koleso zubené, jedno guferko, druhé guferko, niekde bolo, tu nám máme tretie, ložisko, jedno, druhé a ešte niekde sa mi zapatrošilo tu na ložisko, čo som menil. Toto a ideme si to nahodiť naspäť do štvorkolky, máme to poskladané a ideme si to nahodiť dnu. Tu na poloosi sme si menili čap, teda na ramene, nový čap, nová podložka. Starý čap vyzeral takto, nechápem, že úplne je ohnutý, tu vidno, že ten čap zohnutý. Či to dostalo nejakú pecku alebo čo. No, majiteľ hovoril, že to bolo prevrátené nejako takto, sa to kotuľalo, takže asi to ohlo. Ďalej som pozeral všetky nápravy, hej, prednú, ramena, všetko vyzerá byť v poriadku, nič nie je zohnuté. Takže odniesol to iba ten čap, takže čap máme tu.
No a ja si to už idem nahodiť, ten diferák do štvorkolky naspäť a ideme si to skladať. A ideme si vymeniť olej v zadnom diferáku, olej v prevodovke a v motore. Predný diferenciál už máme nahodený, všetko máme poddoťahované ako treba, polovci nahodené. Už tam máme naliatý nový olej, čiže toto máme poskladané, tu už si dáme iba kolesa, skontrolujeme si ešte štvorkolku celú, v akom sú stave nápravy, v akom sú stave ložiska, vymeníme si olej v zadnom diferáku, tam už bol celkom takýto olej, čiže dáme si tam nový, vymeníme si olejový filter, olej ako na motore, olej v prevodovke a kúkneme ešte vzduchový filter a prejdeme si celú štvorkolku v akom je stave. Takže idem zapustiť ešte do spustenia olejov v motore a v prevodovke. No tu na tiež pekne vyzerá ten olej z motora. Takže to už bolo fakt na čase vymeniť. Pekne vidíme, aký je čierny. Dáme mu tam pekne nový olej, nový filter. No a takýto olejček bol v prevodovke. Tu mám moje také udelátko, lebo tuto potrebuje spustiť cez tento cez toto podpitie a neviem, kde som založil, čo mám spravený taký fajný lievík na to, tak som si musel teraz vyrobiť takto z fľašky. Takže olej prevodovky máme spustený a ideme na výmenu filtra a potom si už dolejeme olej do motora. No ja som si štvorkolku už takto odstavil, lebo bol som sa na nej previesť, takže robila sa tu napredu zbiehavosť, robili sme si tu na ten predný diferák, menilo sa tam vnútro, obal, takisto sme si tam vymenili ozubenia, ložiska, olej, no a robilo sa na štvorkolke, sa robila komplet servisná prehliadka. Takže toto máme všetko spravené, ja si idem akurát ešte nahodiť airbox, robil sa ešte filter vzduchový. No a štvorkolka je spravená, takže majiteľ si môže pre ňu prísť.